Čo ľudia, máme tu hru Granny, máme deň 1. To je taká SpongeBob verzia, lebo SpongeBob verzia je best, najlepšia. Ako nie kvôli tej rozprávke, ale kvôli tomu, že je to staršia verzia, nie nová. Lebo tá nová verzia sa mi vôbec nepáči. Takže preto, toto si zavrieme radšej dvere, nech tu nás nevybavne žbav. Toto bude zase toto. Hammer. Čo to bolo? Poďme. Či to bola Silvermorz? Dobre, tu nič. Ideme tam ďalej. Dávaj. Dobre, ideme. Hlavne na pohodičku, no streso. Tu nič není, ideme. Tuto nič a vedľa Teddyho je niečo. Nie, dobre, ideme na to. Ako, toto nám veľmi dobre môže pomôcť, ale vôbec neviem kde. To je na shotgun, toto zhodíme. Nepýtaj sa, Granny, kde som, lebo nepoviem ti to. Takže ideme na to. Ideme plné pecky. Toto niekde hodila pastičky, kámo. Hej. Si dáme skrátku, ideme sa sem pozrieť a potom ideme. Všetko mi tu páľa do keľu. No nevadí, ideme. Držte, prosím, nech to dneska prejdeme, lebo. Ideme na to. Čo to je? To nie je asi nič, prosím. Nie. No, ty ma nevidíš. Ty kokos, tam je niečo vidieť. Ty kokos. Dobre, tu nič není. Nie, ja to. Vyskúšam. Poď ideme normálne. To prekvapivé normálne. Ona tu není hneď. Dobre. Čo to je? Playhouse. Dobre, ideme okolo. Zase nechcem ísť ten zvonec, nechcem ju vidieť, takže ideme tak. Dobre, to sa nám zíde na to. Vajde. Tuto. Dobre, ideme. Dobre, aspoň sem. Nie. Nalákame, dobre. A teraz nám to vyjde krásne. Ani tu zazvoníme, ukážete sem príde, lebo uvidíš, Granny. Dobre. Ideme hore. Lebo playhouse je. Čakaj, mali sme. Už som ju počul, už tu hore otvárala dvere, už som ju počul. Ale kámo, my to prejdeme dneska. To zrýchlime. Nie, dávaj. Už to sa zlákla, že to. Kokos, jak mi odľahlo. Ideme na to, poď. Ešte teraz ma tu, že. Hello! Dobre, poďme. Yes. Tak. Takže poďme na to. Hop. Plank.
place. Sem rýchlo. Tak. Čo tam máme? Kárky. Čo? Ona ma nevidí. Prosím, nejdeš hore. Nie. Ho. Zčudovaná taká tučka. Dobre, ideme tam. Čo tu máme? Tam máme to. Ty čo sa smeje? To je aký smiech tam dala. Pane Bože. Už dávate jej pastičky. Helikoptéra normálne. Ideme na to. Nie, že teraz, že bahelové. No boli, že? A to je koby. Pane Bože, ako som sa zlá. Ty kokos. To čo je za gredy, kámo? Jak som sa zlákla. To som vôbec nečakala, že takto na mňa vybavne. To si pokašlo. Tak Granny si ma naštvala. Tak ty sa mi tu nesmej. Lebo vieš čo, ja ti to vrátim, Granny, za to, že si ma zabila a za to, že sa takto hnusne smeješ. Dobre, ideme do kárky. Jaké pastičky. Na to, otvorené dvere, Pane Bože, ideme na to. Nie. A keď budete chcieť ďalšiu hororovku, alebo keď na ďalšia hororovka bude Evil Nun. To mám za chvíľu, ale musíme nájsť metlu. Ináč to bude za 3 hodiny. Dobre, ideme na. Ideme dole do garáže. Do you want to play hide and seek? Nie, nechcem hrať hide and seek. Melon! Tak to... Čo? Ja toto... Dobre, ideme rýchlo. Dávaj, poď. Yes. Dobre. Ideme dať ten melón a potom ideme, čo sme predtým videli. Ideme do tej studni. Dať potom, takže uvidíme, ako to dopadne. Toto je iný level, toto. Dobre, ideme do gilutíny. A poď. Vyplnky! Tak to raz dostaneš, Granny. Toto máš za všetko, čo bolo. Kelúnie. Abo ideme dať najskôr do tej studne a tam si to hodíme. Ja pôjdeme zastreliť Granny a bude po nej. No, na niekoľko minút. Ale to nám jasne, že nevadí, lebo musíme to dať. Keď sme to hodili, tam by sme možno nalákali. A ideme prehnať to rýchlo. Len nech sa to neobjaví. Nechoď. Nie, sakra. Dobre, ideme preto vyplnky, lebo Granny trošku asi začína mať rozum. Takže uvidíme. Ideme na to.
ideme pre výplnky a takú dostane. Ma nezaujíma. Potrebuje do jej hlavičky dať, nech nemá žiadny rozum, lebo ma štve už. Tak ideme na to. A už ma nebude vytačať. Hej, výplnky. Crossbow. No, zober to. No, poď sem. A už uvidí. Kde si? Poď sem. Yes. No, kde si? Shut. Mi ten náboj. Čo? Ju kašlem. My tak toto zoberieme a ideme otvoriť tú studňu. Dobre. A čo tu budeme mať? Prosím, niečo, nech tam je niečo dobré. Poď. Nevadí, áno. Máme to dobre zahnuté, takže ideme pre playhousky. Pre playhousky a ideme na to. Tak. Hop. Ideme. Tak. Tu si zoberieme cogwheel číslo 1. Tak. Dobre, číslo 2. Máme to. Čo? Tu minú náboje, to čo je? Čo? Cogwheel bol. Dobre. Tak čo tu budeme mať? Master key, OK. Dobre. Čo ešte všetko nám treba? Padlock. Ešte padlocky. Kogu. Všechno to nájsť. Takže teraz viem, čo spravíme. Teraz hore. Zoberme crossbow. Kokos. Máme to.
Kde si? Dobre, ideme tam, poď dole. Dobre. Kde? Hopa, teda otvoríme. Safety. Men. Prosím, nech to dáme. Yes! To dáme. Ideme hore. Dobre. Yes, budeme to mať, prosím. Yes, máme to, vyhrali sme. Počkej, kamera. Dobre, máme to, ľudia. Vyhrali sme. Padlocky. A masterky a padáme z tohto domu. Či... Jo, ešte debilný kód. Budeme musieť hľadať. Pane Bože. Tuto není ten kód. Nie. Kde je ten kód? Toho som nehodila niekde. Toto není. Otvorila som ten karty, ja už ani neviem. Mňa by zaujímalo, kde je Granny, to som dlho neviem. To som otvárala. Toto... Myslím, tam nič není. Čo kebyže to... Neviem, ale nevyzerá to, že toto... Skúsime, či to pôjde už vyhrať s autom. Uvidíme. Tak asi ani nie. Pane Bože, kde bude ten kód hnusný? Mama, ten kód blbý. Ach jej. Ty kokos. Tak toto som sa mykla zase. Tak ona ma vie dobre vystrašiť, Pane Bože. Ja som sa tak zlakla. Ty kokos. Poď sem. Poď za mňou. Teraz to schytáš, to ti hovorím. Ja to zabitie si to pokrašovala moja milá. No poďte za mňou. Kde si? Tak, už. No a teraz to ideme rýchlo pozrieť do kuchyne, lebo už máme vytáčať. Čo?
Prčíc. Skrený. Čo tu serete? Pastičky. Kot. Vyhrali sme. Prčíc. Tak pani a dámy a pánové. Takže toto je koniec tejto Granny. Ideme si pre masterky a pádáme z tohto domu blbého. No, poďme, ideme. Ideme pre masterky, bereme ho a ideme. Už nás nikdy neuvidí. Počúvajte, alebo mám pre vás challenge. Zdrhneme, ale vyvoláme Slenderinu. Dobre, viete čo, pani Adamovia, ja to pre vás spravím. Vás tak mám rada, tak pre vás to spravím. Ideme preteť a ideme na to. Trochu sa to bojím, nikdy som toto tak nehrala, ale že ste to vy, idem to prvýkrát vyskúšať. Idem ale rýchlo, lebo sa môže čím skôr zobudiť a to my nechceme. Poď. Hop. Je, to si robíš zo mňa srandu. Šmaria, nie. Do keľu meni. Môžeš ísť do keľu, padáme, rýchlo. Ideme na to. Kamo, prosím. Oh my god, toto čo je? No. A ideme padnúť z tohto hnusného baraku. Tak. Bye Granny. Dali sme to, zdrháme z tohto baraku, kámo. Ona tu sedí. Ty koko, za Slenderina za ňou. Tak, toto bol dobrý koniec. Tak, toto bol koniec pre toto video. Na budúce si dáme Evilnan alebo Granny. Granny normál. Píšte do komentárov, čo chcete. Toto bol koniec, tak zatiaľ čaute. Majte sa dobre. Už držím vám palce v škole, nech máte dobré známky, nech sa vám darí. Tak zatiaľ čaute.